My si nezali fotku. A za keď som nevedela, ale, že pôjde. A vy si to tak hovoríte, že zde sa na rodinnej vejo. No. Veronika, nič sa nenazdala. No. A tam to ty si robil ten oný starkej. Tak, tam bol taký ako keby sneh, tak sme z toho robili. Nie, prosím. To bude pekná spomienka. Nohami. To je výlet. A jedna ruka.